syn, že 14, že super, a že ide teraz k takému učiteľovi, že Vadim Bušovský, že nepoznáte náhodou? A učiteľka, že poznám. A to sa nebojíte? A na veľa koncertov bolo veľa ľudí. Tam my sme mali priemerne, akože teraz ako nechcem kecať, ale možno 18 koncertov mesačne. A každý koncert bolo možno 2000-3000 ľudí. Že som si brnkal na gitaru, tam som vyhral nejakú súťaž a zrazu, že dobre, tak nemusíš chodiť do školy. No a o týždeň došlo vyzrozumenie teda, že schvaľujeme hlavné námestie Hviezdko, toto. No a už sme si išli Jacksona, vieš, už sme si išli Ameriku a toto, takže no ale začali sme hrávať na ulici. Zvyknutý na nejaký životný štýl, zvyknutý na to, že sa mi páči nejaký pedál, tak si ho kúpim, sa mi páči reštika, tak sa tam idem najesť aj 4-krát do týždňa a vieš, že mal som taký akože zvyknutý na toto a zrazu nebolo, vieš. A teraz čo?